tejto relácii som vystupoval veľa razy a povedal som všeličo. Niečo ste sa mnou súhlasili, niečo nie. Niekedy ste si niektorí mysleli, že klamem a boli aj takí, čo ma rady vypínali. Čo mám hovoriť na záver? Mal som rád život a mám ho rád. Žil som naplno, robil som naplno, dával som vám všetko. A čo teraz mám hovoriť? Poďme si naspievať. S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Všetko dobré.